Takže toto je ešte raz Facebook Live na pozvať svet k úžasnosti a navigovať s ľahkosťou. Všade, kde sa ja pozerám na svet a na jeho neľahkosť, táto neľahkosť, v angličtine je to ako keby takisto ako choroba, v angličtine je to disease a takisto disease, keď je, že niečo ľahké alebo neľahké, tak je to takisto v angličtine ekvivalent choroby. A vy, keď ste priťahovaní do konverzácií o ľahkosti a úžasnosti, vôbec viete, čo to hovorí o vás? A pozývam vás, aby ste sa na to pozreli. Lebo žijeme vo svete, ktorý sa mu darí v šialenstve a ťažobe a problémoch a určite chorobe. Takže máme veľa, ľudia majú veľa pozorností a veľa energie je na tom, ktorá sa využíva, aby sme mohli rozprávať o ťažkostiach a problémoch a veľa peňazí je v tom a celá industriálna, všetky biznisy rôzne sú na tom postavené. Takže pozrite sa na to, ako ste vyrastli a čo je okolo teba alebo vás teraz, lebo tento svet miluje šialenstva, neľahkosť a choroby. A teraz ste tu, vy, alebo ste v konverzácii o ľahkosti. O čom to hovorí? Čo to hovorí o vás? A keď toto poviem, je to pozvánka, aby ste to uznali, koľko ste vy v tomto momente nechať to vojsť dnu. Čo keď toto nie je len konverzácia kde len nejaká žena rozpráva s nejakou mačkou niekde, ale čo keď je táto konverzácia o tom, že to necháte vojsť dovnútra, je to niečo, čo môžete prijať a nechať to dnu a nechať vás to vyživiť a prispieť vám takým spôsobom, akým sa to teraz vám hodí a zdá sa, koľko ľahkostí je teda v skutočnosti pravda pre vás, ak by ste boli sebou. A ja použijem Access čistiace prehlásenie a všetko, čo toto je a všetko, čo vám nedovoluje, aby ste to prijali, uznali a postavili sa za to, zničíte a pretvoríte to. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all nine shorts, boys, povats and beyonds. Toto je Access Consciousness čistiace prehlásenie, ktoré nebudem samozrejme teraz vysvetľovať. Nájdite to celé vysvetlenie na www.theclearingstatement.com. A vďaka Bohu nepotrebujeme na to vysvetlenie. Keď vieš a vnímaš, že toto vytvorí viacej priestoru pre teba a vieš, že je to pravda pre teba. A čo keby sme len toto uznali? Teda, wow. Aké by to bolo, keby ste, ako toto počúvate, nechali toto vojsť ešte viac dnu. Koľko ľahkosti je pravda pre vás, že uznáte, že ste tu, čo to hovorí o vás, že sa bavíte o ľahkosti. Keby váš celý život doteraz sa zdalo, ako že ste z inej planéty, alebo ste boli z inej planéty a teraz ste tu pristáli. A pozriete sa dookola, pozeráte sa na ľudí a pozriete sa, ako beží svet, ako funguje, čo musí byť naozaj wow. Šialené miesto, si poviete, kde som to pristala. A potom si poviete, kde som to pristala. Možno, že som vystúpila na nesprávnom mieste, možno, že si takto myslíte to niekedy tu a tam. Ale ak by ste pristali tu z iného miesta, pravda, kúpili by ste toto šialenstvo ako vaše? Alebo by ste si povedali, toto sú zaujímaví ľudia, majú veľa rozpravy o ťažobe, sústredia sa na ťažobu a problémy, míňajú veľa energie, času a peňazí, čokoľvek, čo to je, na riešenie vecí, kde riešenie tej veci, ktorú chcú vyriešiť, len pridá viac tomu, čo chcú vyriešiť. Poviete si asi, kde som to pristala. Kúpili by ste to za svoje,
alebo by ste mali jasnosť vo svojom svete, že čokoľvek, čo sa deje na svete, nemá veľa toho spoločného. Nemá veľa z toho spoločného, teraz to zaseklo. Aha, dobre, už je späť. Áno, asi fungujeme, ideme ďalej. Dobre, pardon. Mhm. Čo som chcela povedať? Je to úžasné uznanie, že kde sa chceme dostať je, a hlavne, ak chcete byť v pragmatickom svete alebo vo veciach, čo je pravda pre nás. Lebo keď máš viacej ľahkosti a i jasnosti, čo je pravda pre teba, potom nič vás nemôže zastaviť. A toto je ďalšia vec, do ktorej ja rada pozývam svet, aj s pragmatickou psychológiou, čo som vytvorila asi 10 rokov dozadu. Mám pár kníh, robím kurzy po celom svete a čo pragmaticky znamená niečo, čo funguje, niečo, čo je jednoduché, bez hanby jednoduché, rozdielne jednoduché. Ľudia milujú komplikovanosť ohľadne všetkého. Všimli ste si tie konverzácie, ktoré ľudia majú, prečo urobil toto mne a keby to tak a možno to bolo preto a ľudia sa snažia pospájať veci spolu, ktoré nič nemajú spoločné, aby našli logiku v šialenstve, kde nie je žiadna logika. A ďaká Bohu, že je to komplikované. A koľko v tomto svete si hovoríte, že vôbec neviem, čo sa tu deje. Cítim sa ako mimozemšťan, nemám predstavu, kde som to pristála a dávať zmysel svetu, ktorý nedáva zmysel. A čo ja hovorím, pozývam vás, a čo keby ste odteraz nemuseli robiť, dávať logiku ničomu, lebo logika nikdy nedáva zmysel. Neexistuje logika v šialenstve. Šialenstvo je šialenstvo. Čiže vždy, keď niečo ide také, že a je to divné a neviem aké, čo keby ste to len uznali ako šialenstvo. Šialenstvo nie je logické, šialenstvo nedáva zmysel, nemôže byť pochopené. Je to, čo je to. A čo môžete urobiť? Môžete to uznať, čím to je, lebo všetko, čo uznáte za to, čo to je, nebude dominovať váš svet a vás. A to je tá sloboda. Keď uvidíte veci také, aké sú, keď zasvietíte svetlo a máte jasnosť s tým, čo sa deje a čo sa deje vo svete a už nebeží tu show vo vašom živote. Toto je čistá pragmatika. Čo robíme v tomto rozdielnom prístupe, čo sa nazýva pragmatická psychológia a praktik? Pozeráme sa na to, čo je pravda pre nás a mať jasnosť s tým, čo je pravda pre nás. Ľudia majú veľa príbehov z minulosti, z detstva. Veľa ľudia, čo mi si vyrástla, svoja rodina, majú veľa uhlov pohľadu na vás a sa aj súdov pravdepodobne. A mali perspektívu na vás, ktoré reflektovali na vás. A snažíte sa ich robiť skutočné? Niekto vo vašej rodine mal na vás uhol pohľadu, že ste lenivá, alebo že ste hlučná, alebo že ste pomalá, alebo čokoľvek, čo vám povedali. A toto na vás reflektovali? Hráli ste to? Potlačili ste to? Alebo obidvoje? A toto je niečo veľmi zaujímavé, na to sa pozrieť. Čo ľudia, otec, mama, s ktorými ste vyrastali, starí rodičia, ako ťa videli? A ako by vás opísali? Lebo niekedy použijú slova, niekedy nepoužijú slova, ale môžete sa stále na to navnímať. Ako ťa opísali, alebo ako by ťa opísali. A pozrite sa na to, možno máte pár slov na to a opýtajte sa, čo som s tým urobila. Čo som urobila s tou rolou, ktorá bola na mňa reflektovaná. Kúpila som ju, súhlasila som sa, spojila som sa s ňou a povedala si, áno, toto som ja, toto je rola, čo tu hrajem, nielen v rodine, ale po celý svoj život.
v celom svojom živote, alebo som bola, že to nie som ja a sa snažíte dokazovať ten opak. Čokoľvek, čo to je, ktoré ste si vybrali, je to tá istá minca, len dve strany. Takže ani jedna z nich vám nedáva slobodu, lebo všetko to je len reagovanie na uhly pohľadu druhých ľudí, takže veľká dráma. A všetko to, čo toto je, zničíte, pretvoríte to right and wrong, good and bad, poor and poor, gold, choice, boys, poets and beyonds. A nič z toho nie je správne ani nesprávne, je to len, uvidíte, čím to je, ak budete mať jasnosť, toto sú uhly pohľadu druhých ľudí na mňa. Poviem si, počkaj sekundu, je to ich uhol pohľadu na mňa. A potom to uvidíte ako ich štruktúry. Poviete si, má viac dočinenia s nimi, než so mnou. Môžem to nechať na nich, alebo nechať to tam a zistiť ako jasnosť, kto som ja, kým by som rada bola, kým by som rada vytvorila. A to je to, cez čo príde jasnosť, a čo ja milujem na pragmatické psychológie, mať jasnosť. Takto funguje svet. Toto je to šialenstvo a komplikovanosť, čo robí tento svet reálnymi. A toto som ja. A toto je, čo je pravda pre mňa. A vidíte ten rozdiel medzi tými dvoma. A hneď, ak na to posvietite, toto, čo si myslia iní ľudia, už nemá kontrolu nad môjim životom. A keď si toto uvedomíte, čo je pravda pre vás, všetky tieto príbehy, kým ste, alebo by ste mali byť, sa vyparia. A môžete sa vytvoriť vy a použiť vašu kreativitu pre vás, radšej ako proti vám. Všetci a všade tam, kde používate svoju kreativitu proti vám, ako to, že čo by vám malo dať slobodu, zničíte, pretvoríte. Right, wrong, papa podľa našho zbospovať and beyonds. Všetko, čo som sa naučila ja som sa stala psychologičkou už veľmi dávno. A takisto som sa naučila a odučila sa byť psychologičkou, čo bolo tá najzabavnejšia časť, musím povedať, lebo som sa naučila veľmi veľa vecí v knihách a vo svojom vzdelávaní, za čo som veľmi vďačná, ale potom som sa musela všetko odučiť, aby som sa mohla naučiť, čo je pravda pre nás, pre mňa, ako ja vidím svet. Takže to nebolo len, keď sme vzdelaní v nejakej oblasti, sme doktori, fyzioterapia alebo učiteľ a študoval si niečo. Máš veľmi veľa štruktúr, uhlov pohľadu, ktoré sa naučíš. A niektoré sú pravda pre vás a niektoré nemusia byť pravda pre vás. Ale aby ste to vedeli, musíte sa odučiť, čo ste sa naučili, aby ste sa mohli pozrieť čerstvými očami. A pre mňa pozerať sa na to s čistými očami bolo veľmi dôležité pri práci s mojimi klientami. Ak naplňam svoju hlavu s tým, že ako by som sa mala dívať na svet, ako s nejakou terapeutickou teóriou, potom nie som čerstvá. A nie som veľmi prítomná s tou osobou pred sebou. A to je to, čo som sa ja naučila zmeniť. Keď som pracovala na detskej onkológii alebo psychiatrickej liečebni s ľuďmi s rôznymi diagnózami, čo som sa naučila, radšej ako pozerať sa na to cez šošovku nejakú toho, čo som sa naučila, a radšej sa pozerať na to, čo tam je v tej osobe, ktorá je práve predo mnou, a byť v otázke toho, čo je tu možné v tomto danom momente, s touto danou osobou, čo si žiadajú zmeniť a čo si nežiadajú zmeniť. A toto začalo čo sa nazýva dneska pragmatická psychológia. Je to o tom sa naučiť, ako facilitovať zmenu pre vás a pre druhých ľudí. A facilitácia je krásne slovo. Ja milujem toto slovo a nad hociakými inými slovami, terapia lebo facilitácia je to z latinského slova facil, čo znamená uľahčovať. Je to uľahčovateľ, čo je tak posilňujúce, lebo zahrňa toto druhú osobu.
keď som sa učila rôznu terapiu, bolo to vždycky o tom, že je to na mne, aby a iniciovať zmenu, vytvoriť tú zmenu a moja zodpovednosť, že sa zmena a výsledky sa dejú, čo nedáva vôbec zmysel, lebo tá osoba, ktorá k vám príde pre zmenu, rozhoduje a je to ich voľba a je to na nich. Čiže facilitácia, uľahčovanie, je to taká inkluzívna perspektíva a posilňujúca perspektíva, čo mení celý paradigma, celé paradigma toho, celej tejto modality, meniť zmenu, terapie. Ak sa pozrieme na začiatky tejto konverzácie, čo tu máme teraz, a pozrieme sa na topik inšpirovať ľahkosť vo svete neľahkosti, wow, to už samé o sebe. Ako? Čože? Keďže tomu svet sa darí na neľahkosti a chorobe, čo vytvára za každým, keď niečo súdite a odsúdite za nesprávne, vytvárate neľahkosť a chorobu. Je to cesta ku mentálnym a fyzickým problémom. Takže ja tvorím svoj svet. Tak aké by to bolo, keby, ako na začiatku tejto konverzácie, čo je pravda pre mňa? Koľko ľahkostí je pravda pre mňa? Keby som uznala a vybrala ísť bližšie k tej ľahkosti, čo je pravda pre mňa, koľko ľahkostí, aký priestor a koľko možností by sa otvorilo, aj keď to nie je normálne. A keď sa pozrieme na inšpirovanie sveta, ľudia si povedia, musím sa postaviť na pódiu, musím rozprávať hlasno, musím urobiť niečo zaujímavé a veľké a s veľkým publikom. Áno, možno, že je to zábava pre tebe, ak toto nie je zábava pre teba, a keby to bolo, keby si uznala, že inšpirovanie sveta, viac ľahkosti, najprv je vždycky o voľbách, ktoré ty robíš, ktoré pre svoje telo, pre svoj život. Akú generositu by ste mohli mať so sebou, ako láskavejší by ste mohli byť. A láskavých volie by si mohol urobiť pre seba. So sebou, so svojimi peniazmi, so svojím telom, so všetkým vo svojom živote. A poviete si, nemám vôbec predstavu, ako toto funguje, lebo môžete byť veľmi dobrí v tom, že to robíte pre druhých. Áno, to je úžasná kapacita, ale aké by to bolo, keby ste využili túto kapacitu aj pre seba. Lebo toto určite bude inšpirovať viacej ľahkosti vo svete, kde je neľahkosť normálna. Je to skutočne práve rozmýšľam nad jedným klientom, čo som mala naposledy, lebo ona povedala, že bola som už u dvoch ľudí, mala som coaching a rôzne veci iné a povedali, že vidia takú niť veci a že máš ako, čo povedať, existenčnú úzkosť a úžasné všelijaké nálepky jej podávali. A ktorí by sa boli bez nálepky, možno slobodní. Takže mala túto existenčnú úzkosť a myslela si, že je s ňou niečo zle, lebo iní ľudia jej to povedali a že to vyzerá ako existenčná úzkosť. A veľmi sa bála, lebo si myslela, že sa na to musí pozrieť a toto mi prezentovala, tento záver, tento box a túto nálepku a chcela sa odtiaľ dostať. Vieš, vec je taká. Ak si sa už niečo rozhodla o sebe, alebo niekto to za teba rozhodol, potom je tu niečo možné, je tu možné niečo zmeniť. Nie, lebo ak máš záver, ak máš príbeh o sebe, ak si povieš, toto je to o mne, není tu v skutočnosti čo zmeniť. Nedokážeš zmeniť niečo, čo nie je pravda pre teba. Ak ti niečo povie, alebo povie niečo o tvojom živote, tvoji rodičia alebo ľudia okolo vás vám povedia a všetci tí experti, že máš niečo, alebo si kategórii tohto a tohto,
niečo, na čo by si sa mala pozrieť a ty to počúvaš a úplne ideš do kontrakcie, možno bude dobré, ak položíš nejaké otázky. Alebo ak to je kontrakcia, tak to veľmi pravdepodobne nie je pravda pre teba. Všetko, čo povedali o tebe ľudia, ktoré teraz si myslíš, že si to, a celý príbeh okolo toho, ktorý si vytvorila, ako evidenciu o tom, že majú pravdu, kde si ty. A všetko, čo toto je, zničíš a pretvoríš. Right, wrong, good, bad, podporil náš rozvoj spoluvacem Beyoncé. Ja som sa jej opýtala teda, ako ty vieš, že máš existenčnú úzkosť. A ona bola, už len tá otázka. A som sa opýtala ešte raz, ako vieš? Povedala, že chcem vždycky viac v živote, že nie som spokojná v živote a vždycky si žiadam o viac. Mám túto energiu vo svojom svete, že poďme. A ja jej hovorím, OK. A toto je existenčná úzkosť? Alebo je to to, čo je zábava pre teba, vždycky si žiadať viac? A je to súčasť tvojich kapacít a pravdy pre teba. A ona, že wow, áno, jasné. Takže pretvorila to klamstvo, tú nálepku a všetko, čo ostalo, bolo, čo je pravda pre ňu. Táto krásna darenie sa a želania pre viac a radosť z poznávania, čo je pravda pre ňu ešte ďalej a ešte viac. A toto je naozaj veľmi úspešná osoba. A toto je pre mňa taký dobrý príklad na to, ako veľmi jednoducho a s jednoduchými nástrojmi môžeme facilitovať ľudí za hranice všetkej nesprávnosti a všetkých tých nálepok. A toto je moja privilégia, radosť a čo chcem priniesť s pragmatickou psychológiou pre vás vo svete. A s týmito kurzami sa naozaj môžeš naučiť, v skutočnosti, ako facilitovať zmenu pre seba vo svojom živote, so svojím telom, aj s peniazmi, aj z práce s druhými ľuďmi, či už s nimi robíš alebo nie. Alebo je to úplne nové pre teba. Máme ľudí na kurze, ktorí nie sú len koučovia, facilitátori, ale aj učiteľov, aj rodičov, starých rodičov, kaderníkov, letušky. Naozaj hoci kto robí s ľuďmi a chce mať viacej ľahkosti. A je to veľmi je to praktické a praktikalita inšpirácie ľudí z ťažoby k ľahkosti, od problémov k možnostiam, aby na sebe praktizovali takisto. A po tomto kurze začneš používať tieto nástroje vo svojej práci hneď. Alebo môžeš sa aj ďalej vzdelávať a byť oficiálnym pragmatickým praktikom. Máme oficiálnu školu v Accesse, pragmatická psychológia. A naozaj v akomkoľvek odvetví, v biznise, v školách, univerzitách. Takže je veľmi zaujímavé, ako ľudia s týmto pracujú. Takže môžete sa stať aj praktikom. Takže, lebo ja keď som pracovala ako psychologička, o toto som si žiadala, toto chcem. A potom som to vytvorila. Takže som veľmi rada, ak sa cítite, že niečo, čo by pridalo do vášho života a vášho biznisu, pridajte sa. My sme za 2 týždne v Prahe a online. A takisto máme aj jednodenné kurzy, aby ste si to navnímali počas jedného dňa. Samozrejme máme knihy. Čokoľvek, čo si vyberieš, táto konverzácia bola niečo, čo môžete nechať vpustiť do svojho života, aby vás inšpirovala odteraz mať viacej jasnosti o tom, čo je pravda pre vás a začať viacej sa pýtať,
čokoľvek, čo je ťažké, čokoľvek, čo sa zdá šialené a čo idete hlavou, že opýtajte sa, čo sú to za štruktúry, z ktorých ľudia vychádzajú a je niektorá z nich moja pravda. A čo je tu pravda pre mňa? Už len to vám pomôže, aby ste vykročili úplne iným spôsobom vo svojom živote, viac ako kedykoľvek predtým, lebo my sme tí, ktorí vedieme svet do väčšej k úžasnosti a každá zmena inšpiruje svet k lepšiemu a k väčšiemu svetu. Ďakujem, že ste tu boli a rada vás uvidím, či už naživo, alebo online. A ďakujem prekladateľom za všetky reči, do ktorých sme toto preložili. Ďakujeme. Ešte jedna vec pre vás, aby ste uznali a začali rozpoznávať svoju veľkoleposť, nesprávnosť je taká 80 rokov doba, 80 doba. Naozaj uznajme, kým sme. Ak nemáte predstavu o tom, aký ste úžasní, tak požiadajte vesmír. Hej, vesmír, ukáž mi, aká som úžasná. Každý jeden z nás je úžasný. Takže tvorme. Majte sa krásne, ďakujeme.